Radio. Páči sa ti jeho zadok? Áno. A má ho lepší ako ja? Takže ty, to bolo riadne hnusné. Ďalej som to prerušovať, lebo to bude zase na 3 časti. Prekúkol som ťa. Ty ideš zo mňa na trenéra. Nie, to len by to nepočul potom na videu, vieš?
Yeah.